Čaute ľudia, dneska u videa Minecraft Podcast Edition epizóda 1 a natočím s mojou sestrou. Čau Viktoria. Tak ona nebude, dobre. Takže a ja som si vytvoril svet, ako môžete vidieť. Aj mi zima. Tak, dobre, už si pripojená. Ty by si sa mal objaviť niekde tu tak. Neviem, kde si presne. Aha, tam. Tak. Jedna ovečka. Druhá ovečka. Tak. A tretiu ovečku tam vidíme. Trocha počkaj. Alebo vypni a zapni. A teraz som dávala. Chcem zmeniť skin. Ty máš kreatív mod? Ty lietaš? Tu si. Máš tam dobrý signál? Poď ku mne sadnúť, dobre, aký je tu dobrý signál. Ja tu mám plný. Skoro. Toto čas bude iba, ako si postavíme dom, začiatočný domek. A zajtra napríklad natočíme ďalšie video. Víš? Poď tu tak budeme stavať dom, aha, tu. Ok? Ty už stávaj. Ok. A máme tu trochinču lagošky. Dobre. Nesadne si až tu ku mne, lebo tam mi stojí na mieste. To nevadí, vadí mi to. Vadí mi to. Dobre, ja si spravím čestku. Crafting table. A rýchlo aha, už si tam, dobre. A ja si robím aj posteľ. Takže domek si spravíme taký krásny tu. Podlahu zrobíme potom, zajtra. Dneska robíme len základ toho domu. Kraje, boky, všetko. A ostatné bude až zajtra. Kým mi budeš pomôcť toto vyrúbať, ten strom. Ten, čo je pri vchode. Tak. Dneska natočím aj dnešnú ďalšiu, ktorú máme. Už sa nám aj začal, ale je nový update na Clash of Clans. Takže musím čakať, kým sa dá aktualizácia a natočím video našej CV. Minulú CV sme to vyhrali. Oni dali asi len 8 útoky, ak sa mi zdá, alebo menej, neviem. A dopadlo to veľmi dobre, lebo dali dosť veľa útoky. Ale malo hviezd. Vitria sa akorát zabila. Fell from in his place.
Aha, to taky spadlo. Nečorkuj, mi narob drevo, nečorkuj. Nechci robiť drevo. To prečo? Chlapci. Dobre. Taký bude základ nášho domu. Nemám drevo. Však tu mám na zemi, to si už chceš drevo? A na co? Rúbať chcem. Aha, no to počkaj, nám. Poď tu. Poď ku mne. Tu máš. Pando. Kde šiš? Kde šiš ty? Vytria sa akurát odpojila. A mi nenačíta. Tak nechaj tak, už video i tak o chvíľu končím. Takže sa už nemusí ani pripájať. Zajtra natočíme normálne video, aby bol dobrý signálik. Vonku je úplne stále zlé počasie. A nám sa tu smieva a akurát na mňa pavúk útočí. I zombie, help me. Ty vole. Dvaja verz 1. To bolo šťastie, panečku. Ja mám dobrú mapu. A akurát ide na mňa jeden zombie, takže rýchlo to dá nejako dostalo. Ja mám lepšiu storec. A čo budem naznačiť tvoj svet? No. A zombík. Som mŕtvy. Tak dobre ľudia. To už ukončím, lebo máme tu plno zombíkov. A pokúsim sa s tým niečo spraviť, aby tu už neboli zombíci. Mimo kamery to znovu natočím a posnažím sa, aby som tu nemal nejakých zombíkov. Takže, ak sa to páči, dajte like, odber, komentár a zajtra sa ideme. Čaute.